Milí priatelia, volám sa Augustín Vrecko a mám 76 rokov. Chcel by som vám trochu priblížiť situáciu na Haiti, ako ju vnímam ja. Na Haiti som pôsobil 19 rokov ako misionár. V roku 2009 som sa do tejto extrémne chudobnej krajiny vybral opäť. Tentokrát ako dobrovoľník. 13. februára 2010 o 16. hodine zasiahlo hlavné mesto Port-au-Prince a jeho okolie zemetrasenie. Rozsah tejto tragédie sa slovami nedá ani opísať. Zahynulo okolo 250 000 ľudí a 1 000 000 obyvateľov prišlo o strechu nad hlavou. Hlavné mesto Haiti sa premenilo na jednu veľkú nemocnicu. V správach sme videli zničené budovy a mŕtve telá, nevideli sme však do srdc a myslí tých, čo prežili. Nechápali, čo sa stalo. Netušili, ako budú ďalej žiť. Viac ako polovica krajín sveta prišla pomôcť. Medzi nimi aj Slovensko, ktoré vyslalo viaceré skupiny lekárov. Zemetrasenie bolo veľkou ranou pre už aj tak ťažko skúšanú krajinu cyklónmi, biedou, korupciou, nedostatkom vody. Napriek nekonečnému utrpeniu ľudí je podľa mňa zemetrasenie pre Haiti v niečom aj šťastím v nešťastí. Svet sa rozhodol krajine pomôcť miliardami dolárov a Haťania majú šancu začať budovať svoju krajinu na nových a lepších základoch. Pýtam sa však sám seba, ako budú tieto obrovské peniaze využité. Bolo by dobré pomôcť Haťanom vybudovať malé fabriky na okrajoch miest, naučiť ich efektívne hospodáriť s vodou a obrábať pôdu. Pomoc treba nasmerovať aj na vidiek, aby sa tu ľudia vedeli uživiť a nemuseli odchádzať do miest. Veľmi pekné a príjemné by bolo napríklad nasmerovať časť pomoci aj na rozvoj turistického ruchu. Haiti má stovky kilometrov morského pobrežia a nádherných pláží. Na fotkách vidíte Štefana, ktorý bol so mnou ako dobrovoľník v dedinke Aguamit aj počas zemetrasenia. Po 6 mesiacoch tvrdej práce sme sa išli za odmenu okúpať k moru. Ja osobne sa pri pomoci Haiti nechcem spoliehať na peniaze, ale hlavne na dobrú vôľu a na nadšenie hrstky ľudí, či už Slovákov alebo Haťanov. Len s pomocou týchto ľudí dobrej vôle môžeme dokázať veľké veci. V januári 2009 som s dobrovoľníkom Štefanom Margeťákom, poľnohospodárom, odišiel podľa plánu na haitský vidiek do dedinky vo vnútrozemí s názvom Aguamit. Dedinka patrí do farnosti, kde som bol 19 rokov farárom. Cieľom nášho prvého 6-mesačného pobytu bolo pripraviť zázemie pre príchod ďalších dobrovoľníkov zo Slovenska a nadviazať spoluprácu s miestnymi obyvateľmi. V kontajneroch nám prišiel potrebný materiál na stavbu, montované domčeky, ako aj malý bager a nákladné auto. Ako prvé sme začali budovať záhradu. Postavili sme terasy s odvodňovacími kanálmi pre obdobia dažďov. Potom sme terasy pokryli humusom a zasiali prvé semienka. Do práce sme od začiatku zapájali aj niekoľko miestnych ľudí. Zmyslom prevádzkovania záhrady je, aby sa ľudia naučili pestovať nové plodiny, aby sa naučili lepšie hospodáriť s vodou a s pôdou, aby vedeli lepšie plánovať výsadbu. Jednoducho sa nemali mnohé veci od koho naučiť a naše centrum je tu pre nich. Chodia sa k nám radiť, dávame im semienka nových druhov zeleniny a učíme ich, ako sa o ňu treba starať. V okolí nášho centra začínajú vznikať nové záhradky miestnych obyvateľov, kde pestujú kapustu, mrkvu, baklažán. Ja som mal to šťastie, že ma hospodáriť naučil otec ešte doma v Nevidzanoch. Väčšina ľudí na Haiti sa nemala od koho učiť a preto je našou povinnosťou sa s nimi o naše poznatky podeliť. Na druhý turnus som odišiel so Štefanom Račákom. Tento mladý muž z Oravy je veľmi pracovitý a skúsený murár, ako aj zručný kuchár. So Štefanom sme na Haiti pracovali od októbra 2009 do marca 2010. Boli sme tam aj v období zemetrasenia, ktorému sme sa tesne vyhli. Deň pred zemetrasením sme totiž boli v hlavnom meste po materiál. Cieľom tohto druhého turnusu bolo pokračovať vo zveľaďovaní záhrady, ktorú sme dvojnásobne rozšírili a aj oplotili. Dokončili sme stavbu kuchyne, zmontovali sme 6 domčekov pre dobrovoľníkov
Tiež sme postavili sklad na náradie a dvojposchodový dom so spoločenskou sálou na prízemí. Tá slúži na stretnutia ako jedáleň alebo na bohoslužby. Kvádre na stavbu si vyrábame svojpomocne. Cement nakupujeme v meste a dovážame si ho na našom nákladiaku. Aby sme však mohli naše nákladné auto vôbec využívať, museli sme opraviť niektoré úseky cesty, ktoré boli neprejazdné. Štefan bol veľmi dobrý aj v oddrenážovaní niektorých častí cesty, aby ju v období dažďov návaly vody nepoškodili. Z našej dedinky Aguamit je to k najbližšej lepšej ceste 11 kilometrov. Na začiatku budovania centra sme tých 11 kilometrov prešli s našim nákladným autom za 2 hodiny. Teraz, keď sme niektoré úseky cesty už opravili, trvá cesta len 25 minút. Samozrejme, keď neprší. Zeleniny v záhradách našich susedov pribúda, čo nám robí veľkú radosť. Veď o to ide, aby sme ich inšpirovali k zmene. Aby sme išli osobným príkladom. Aby konečne prestali len besedovať a robiť veľkolepé plány, ale aby zobrali iniciatívu do vlastných rúk a sami sa pričinili o zmenu. Do centra za nami prichádza stále viac ľudí, aby sme im poradili, ako hnojiť, ako sa o zeleninu starať. Veľkou výhodou bolo, že Števo je aj dobrým kuchárom. Dokonca vyučeným. Ukazoval ľuďom, na aké rôzne spôsoby sa dá zelenina pripraviť, učil ženy variť. Na záver spravili ľudia malú rozlúčku so Števkom, kde mu chceli naozaj poďakovať za jeho nasadenie a za jeho prítomnosť. Ešte v živote nevideli, aby Beloch robil takú robotu a ešte k tomu zadarmo. Štefan robil od rána do večera a bol pre obyvateľov Aguamit veľkým vzorom a príkladom. Pred rozlúčkou som naučil jedno dievča, aby Števovi po slovensky povedalo: "Ďakujeme ti, Števko, že si nám ukázal, ako máme robiť." Medzi jednotlivými turnusmi sa vraciam do Belgicka a vždy na minimálne 1 mesiac aj na Slovensko, aby som hľadal finančnú pomoc a hlavne ľudí, ktorí by išli so mnou na Haiti ako dobrovoľníci. Neviem ešte, aké bude zloženie ďalšej skupiny, ktorá by mala odísť v septembri 2010. Ale viem už, koho by som potreboval a čo by sme chceli za ďalších 6 mesiacov dokázať. Potreboval by som murára, agronóma, ktorý by naučil ľudí v Aguamit pestovať ovocné stromčeky, a tiež by som potreboval na 1 mesiac mesiara, aby ukázal ľuďom, ako soliť a údiť mäso. Tiež budem hľadať učiteľa, ktorý by mi pomohol začať organizovať školu. Je potrebné ľudí v Aguamit vzdelávať a vychovávať, aby v budúcnosti sami pokračovali v práci, ktorú sme my začali. Keď už ľudí naučíme, ako si dopestovať jedlo, môžeme ich začať aj vzdelávať. Tiež debatujem s profesorom Krčmérim o vyslaní slovenského lekára a o vybudovaní zdravotníckeho zariadenia, ktorého výstavbu by mala financovať Slovenská katolícka charita. Jednoducho je potrebné, aby sme s ľuďmi v Aguamit žili, aby sme im ukázali iný spôsob, akým sa dajú veci robiť, aby sme ich inšpirovali a aby sme im dali príklad. Najdôležitejšia je ale naša prítomnosť. Verím, že v budúcnosti sa toto naše dielo rozšíri aj do okolitých dedín. Bude krásne, keď na Haiti budú chodiť Európania, ktorí majú srdce na mieste a ktorí sa budú chcieť podeliť o to, čo oni sami dostali.